Koľko čosi stojí, závisí od toho, kto určuje cenu. Milí bratia a sestry, vážení priatelia, zamyslíme sa nad tým, akú cenu máme my dnes. Aká je naša cena? Z hrby zaprášených kostí, zo starého hrobu sa vynára pre nás príbeh človeka menom Jochanan ben Chachko. Kto to bol? Národnosť? Žid. Vek? 24 až 28 rokov. Výška? 168 cm. Postavenie v spoločnosti? Zdá sa, že musel pochádzať z bohatej rodiny. Povolanie? Neznáme, ale z jeho kostry sa dá usúdiť, že nenesie stopy namáhavej manuálnej práce. Zdravotný stav? Zdravý, aj keď z tvaru lebky sa možno usudzovať, že matka v čase tehotenstva prekonala nejaké trauma, nejaký šok, ktorý zrejme ovplyvnil celý ďalší život tohto človeka. Bydlisko? Jeruzalém. Doba smrti? Medzi 30. a 40. rokom nášho letopočtu. Príčina smrti? Násilná smrť. Zlámaná stehenná kosť a okrem toho, nielen, že mu zlámali hnáty dreveným kijakom, jeho nohy boli amputované nad členkom. A prečo? Pretože Jochanan ben Chachko bol obeť ukrižovania. A jeho nohy boli pribité 18 cm klincom ku krížu, ktorý bol zahnutý na jednej aj druhej strane, a tak nebolo možné tohto človeka sňať z kríža nejakým iným spôsobom, len uraziť jeho nohy nad členkom. Kto to bol, tento Jochanan ben Chachko? Kosta tohto človeka bola nájdená v júni v roku 1968 nedaleko Jeruzalema v štáte Izrael. A prečo ho spomíname? No preto, lebo toto bol prvý významný dôkaz toho, že sa našla obeť ukrižovania z 1. storočia nášho letopočtu. Musím vám povedať, svet nepotreboval príbeh Jochanana ben Chachko kvôli tomu, aby sa dozvedel o tom, aké tragické bolo ukrižovanie. Pretože poznáme príbeh iného, mladého muža, ktorý bol tiež ukrižovaný približne v tomto čase, približne v tejto oblasti, za múrami mesta Jeruzalém. A o ňom tiež niečo vieme. Vieme, čo bolo príčinou smrti Jochanana ben Chachko. Ale ja sa pýtam, vieme, čo bolo príčinou smrti Ježiša Krista? Kto alebo čo zabilo Ježiša Krista? A keď v týchto dňoch celý kresťanský svet svoju pozornosť upriamuje na to, čo sa stalo v ten významný veľkonočný piatok, taký významný, že od tej doby sa nazýva Veľký piatok. Pýtajme sa, vtedy, keď nebo sa zatemnilo nadprirodzenou temnotou, čo asi by sa napísalo do úmrtného listu Ježiša Krista? Čo bola príčina smrti Ježiša Krista? 3 rímske klince? Úder kijakom od rímskeho stotníka? Trňová koruna? 39 úderov rímskym bičom? Nepravidelné dýchanie, ktoré skôr či neskôr udusí každého, kto je pribitý na kríž? Čo? Čo bolo príčinou smrti Ježiša Krista? No samozrejme, my to všetci vieme. My sme to tak naučení, zvyknutí na to všetci, že odpoveď príde veľmi rýchlo. Naše hriechy. To je pravda. Ale viete, že je možné poznať pravdu a nemať pravdu? My to povieme tak rýchlo, že si ani neuvedomujeme, čo to vlastne znamená. Že my nechápeme, čo sa vlastne vtedy udialo. To,
to, čo hovoríme o smrti Ježiša Krista, sa pre nás dnes stalo už klišé. Nič to neznamená ani pre naše srdcia, ani pre naše hlavy. Viete, keď ideme na Golgatu, aby sme zistili, prečo Ježiš Kristus umrel, tak si musíme uvedomiť, že vlastne sme prišli 12 hodín pozde. Cesta na Golgatu vedie cez Getsemane. Ísť na Golgatu a pýtať sa, prečo Kristus umrel, znamená získať odpoveď bez otázky. A tak dnes ráno potrebujeme sa podívať tak do Getsemane, ako aj na Golgatu. Už sme si mohli dať odpoveď na otázku, prečo Kristus zomrel? Čo bolo príčinou smrti Ježiša Krista? Prvne, než sa tam podívame, chcem 2 texty vložiť do vašich myslí. A chcem, aby tam stále boli, a keď budeme hovoriť, aby toto vzadu vo vašom podvedomí sa stále nachádzalo, aby ste na to nezabudli. Prvý text ani nemusíte možno otvárať, väčšina z vás Bibliu. Rimanom 6:23. Rimanom 6:23. Lebo odmena za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Odplata alebo výplata hriechu je smrť. Hriech platí svoju výplatu tým, ktorí ho konajú. Akú? Smrť. A aká smrť je to, pýtam sa? No o dare sa tu hovorí, že dar milosti je večný život. A teda aj smrť musí byť presne protikladom tohto daru. A ak darom je večný život, potom aj smrť, o ktorej je tu reč, je večná smrť. Viete, prvá smrť nemá žiadny vzťah k našej osobnej hriešnosti. Umierajú deti, ktoré majú 2-3 mesiace, umierajú deti 5, 6, 8 ročné leukémiu. Má to nejaký vzťah k ich osobnej hriešnosti? A ľudia, ktorí pijú o Pána Boha, sa nestarajú, žijú aj 90 rokov niekedy. Prvá smrť nemá žiadny vzťah k našej osobnej hriešnosti. Ježiš Kristus to povedal o Lukáša v 13. kapitole. Viete, prečo tí Galilejci zomreli? No pretože stáli na zlom mieste, stáli na tom mieste, kde tá väža spadla. Nie preto, že boli viacej hriešni ako tí druhí. A keď ľudia sa pýtajú, a prečo môj manžel, taký starostlivý otec, musel zomrieť, to on bol taký zlý a druhý bezbožný žijú ďalej. Uvedomme si, bratia a sestry, žijeme na území satana. Naša prvá smrť nemá nič dočinenia s našou osobnou hriešnosťou. Ale tu je reč o druhej smrti, o večnej smrti. No a ten druhý text je v liste Židom, 2. kapitola, verš 9. Ale vidíme, že Ježiš, ktorého Boh načas menším učinil, ako sú anjeli, pretože pretrpel smrť, bol ovenčený slávou a cťou. A táto druhá časť verša je to, čo si chceme všimnúť. Lebo pre milosť Božiu musel okúsiť smrť za všetkých. Ježiš Kristus musel okúsiť smrť za všetkých. Tak sa podívajme do Getsemane. Ten večer mladí mužovia zatvorili dvere na hornej dvorane, či hornej miestnosti, slabo osvetlenej svetlom lámp a idú tichými ulicami preplneného mesta. Ich drevené sandále ticho našlapujú na ulice spiaceho mesta. Nikto nič nehovorí, pretože nechcú, aby ich niekto videl. Prechádzajú východnou bránou, spúšťajú sa do údolia, tam, kde musia prejsť cez malý potok zvaný Kidron. Dnes večer si však dajú veľký pozor, aby ich nohy sa nedotkli vody tohto potoka. Prečo? Pretože v potoku dnes večer tečú prúdy krvi. Ako to? No z chrámu vypúšťajú krv 10 000 zabitých obetných baránkov a táto krv na nádvorí sa vylieva kanálovým potrubím a tak steká dolu do potoka Kidron, ktorý sa nachádza pod návrším chrámu. Učeníci si dávajú veľký pozor, aby sa tejto krvavej vody nedotkli
aby sa tak nepoškvrnili na sviatky. A potom, keď prejdú cez tento potok, pomaly stúpajú do kopca, malého kopca, na malú horu, ktorá sa nazýva Olivecká. Potom počuť tiché príkazy. A hneď na to 8 mužov sa oddelí, ostáva pri vchode a 4 idú ešte ďalej. Idú ďalej až po olivový lis, ktorý sa aramejsky nazýva Getsemane. Kto sú títo 4 mužovia? Ak sa pozrieme do ich tváre, sme si istí, že ich poznáme. Aha, ten prvý, to určite musí byť Peter. A ten mladík, to je Ján. A ten tretí sa predsa len podobá trocha na Jána, to bude jeho brat Jakub. Ale kto je ten štvrtý? Jeho tvár je čudne sformovaná bolesťou. Žiadny umelec by to nemohol tak namalovať. V tejto tvári je teraz čosi také zvláštne, že nikto o tom veľa nepíše. Dokážete si predstaviť, že Ján, ktorý bol najbližšie Ježišovi, ktorý Ježiša najviac miloval, nemá ani jedno slovko o tom, čo sa stalo v Getsemanskej záhrade. A ak teda chceme vedieť, čo sa tam dialo, musíme sa pozrieť do iných synoptických evanielií. Tak sa pozrime do Marka. Marek bude najdramatickejší vždycky zo všetkých evangelistov. Marek 14. kapitola, verš 32. A budeme čítať ďalej od 32. verša. Potom prišli na miesto, ktoré sa menovalo Getsemane. A povedal svojim učeníkom: sadnite si tuto, zakiaľ sa pomodlím. Všimnite si dobre, že Ježiš Kristus im hovorí: sadnite si tuto, kým sa pomodlím. Nie, pospite si tuto, kým sa pomodlím. A pojal so sebou Petra, Jakoba a Jána, začal sa desiť a cítiť úzkosť. Jak je to možné? Ako je to možné, že Kristus hovorí: viete, čo si na mňa prichádza? Moja duša je rozrušená až na smrť, smutná. Viete, čo si ide na mňa? Povedzte mi, je toto ten istý Ježiš, ktorý povedal učeníkom ešte pred pár minútami: nech sa neláká vaše srdce a nestrachuje? Je to ten istý Ježiš, ktorý ešte pred chvíľkou hovorí svojim učeníkom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nie ako svet dáva, ja vám dávam. Nech sa vám nermúti srdce, ani nestrachuje. Je to ten istý Ježiš, ktorý ešte pred chvíľkou ukončil veľkonočnú večeru so svojimi učeníkmi spievaním žalmu: Haleluja, oslavujte Hospodina, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. Je to ten istý Ježiš? Ak áno, potom čosi strašné, čosi tragické sa tu musí odohrávať. Čo to je? Verš 34. A povedal im: veľmi smutná je mi duša, až na smrť. Zostaňte tu a bdejte. Peter, Jakub, Ján, ja nerozumiem, čo sa to so mnou deje, ako by smrť na mňa prichádzala. Čo si strašné ide na mňa. Prosím vás, ja odídem od vás len na pár krokov, aby ste ma mohli vidieť, aby ste ma mohli počuť. Prosím vás, modlite sa za mňa. Ja nerozumiem, čo sa so mnou odohráva. To je čosi nepochopiteľné, nevysvetliteľné, ako keby smrť sa zakrádala na moje srdce. A tak sa pozrime na toho Boha, ktorý sa stal telom, ako neistým krokom odchádza od svojich 3 učeníkov, aby potom padol na zem a drží sa, krčovite sa drží zeme rukami, ako by všetky sily pekla ho aj od tejto zeme chceli ešte otrhnúť, a začína sa modliť. A môžete veriť svojim ušiam, akú modlitbu sa modlí?
Verš 36. A hovoril: Abba, Otče. Čo povie dieťa ako prvé, keď je ešte malé a začína sa učiť? No prvé slabiky, ktoré v našich končinách deti hovoria, budú pa, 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 ta, ta, ma, ma. A všetci otcovia sú radosťou bez seba, keď to dieťa povie pa, pa, ta, ta. A matky celé zničené, ako je to možné, že sa im niekedy podarilo skorej povedať pa, pa, či ta, ta, ako povedali ma, ma. Viete, čo tu Ježiš Kristus hovorí? Hebrejské deti, tie hovoria ab, ab, ba, abba. Abba, to malé deti tak nazývajú svojho milovaného ocínka. A dokážete si predstaviť, že tu Syn Boží hovorí: môj drahý Abba, môj drahý tati, ocínko, prosím, ja viem, že ty môžeš všetko. Ja viem, že ty máš všetku silu na nebi i na zemi. Prosím, odvráť, tatínko, odo mňa tento kalich. Ešte aj teraz, v tejto chvíli, to nenazve inak ako ten kalich. Tati, oci, prosím, zober toto preč odo mňa. A nakoniec, úplne vysilený, Ježiš Kristus šúcha svoje sandále po zemi, aby sa vrátil naspäť k svojim učeníkom, pretože jeho srdce túži po niekom, kto by ho pochopil. A tak ide k tým svojim 3 najbližším druhom, ktorých má na tejto zemi. Ide k tým, ktorí ho poznajú najlepšie. Určite ho potešia, určite ho povzbudia. Potom príde, pozrie na nich a oni zdravo spia. 37. verš. Potom prišiel a našiel ich spať i povedal Petrovi: Šimon, ty spíš? Peter, prebuď sa, zobuď sa. Či si ani hodinu nemohol bdieť so mnou? Ani za hodinu si nemohol bdieť? Čo povieme ľudia na túto otázku? Či si ani hodinu nemal pre mňa? Čo povieme ľudia na túto otázku Ježiša Krista? My, ktorí máme hodinu na svoje noviny, na rozhovory so susedkou, na šport, na televíziu, aj 5 hodín, na video, na všetko, na čo chceme, sa čas nájde. Ježiš sa pýta: nemohol si aspoň hodinu mne venovať? Nemohol si aspoň hodinu bdieť? A nemôžeme povedať ani slovo. Ani Peter nemohol. Povedzte, čo je také strašne dôležité v tom našom živote? Že už nemôžeme venovať tú 1 hodinu denne Ježišovi. Či si ani tú 1 hodinu Peter nemohol so mnou bdieť? Učeníci nemajú čo povedať. A tak Ježiš Kristus sa ďalej tacká späť, opäť padne na zem a znovu sa modlí v slzách tú istú modlitbu. A jedine lekár Lukáš, doktor Lukáš, nám zachytil ten úžasný moment tej hroznej agónie, keď hovorí v 22. kapitole, že pod Ježiša Krista ako veľké kvapky krvi stekali na zem. Nemožné. No nie tak rýchlo. Dnes vieme, že za určitých okolností cievny či obehový systém môže prísť tak tesno, tak blízko k systému potných žliaz v koži, že za určitých okolností veľkých duševných úzkostí a vypätia je možné, že kvapky krvi vychádzajú cez potné otvory.
potné žľazy. Samozrejme, nám je to ťažko pochopiť, ako niekto sa môže potiť krvou. My dnes nič neberieme tak veľmi vážne. Ale z medicíny vieme, že je to možné. A prosím vás, položte si niekde dozadu svojej mysle to, že keď takáto situácia nastane u človeka, vtedy celé telo sa stáva jednou obrovskou ranou. Že je nemožné sa toho človeka len dotknúť, pretože mu to pôsobí neznesiteľné bolesti. A o chvíľku budeme hovoriť o tom, čo prichádzalo ďalej v živote Ježiša Krista. Čo sa to tu deje? Rimanom 6:23. Lebo odplata za hriech je smrť. Židom 2:9. Z milosti Božej Kristus musel okúsiť smrť za všetkých ľudí. Ak Kristus má okúsiť dôsledky hriecha, potom to znamená, že on musí byť odlúčený od zdroja večného života. Od Boha vesmíru, toho, ktorého tu tak dôverne nazýva Otci, Tati. A dovoľte, aby som vám pripomenul, že kedysi bolo tak, že všetko z toho, čo dnes vidíme, ešte neexistovalo. Ale nikdy to nebolo tak, že by neexistovali tri bytosti, ktoré vždy od večnosti sa delili o svoju lásku. A nám ťažko si predstaviť, aké vzťahy museli byť v tejto trojici, medzi týmito tromi božskými osobami. A ak Ježiš má okúsiť smrť, to znamená, že potom musí byť odlúčený od Otca, od lásky Otcovej na večnosť. Nám to ťažko pochopiť. Čo to muselo pre Ježiša Krista znamenať? Za 7,5 roka manželstva som viac ako 3 roky bol od manželky a od rodiny. A musím vám povedať, že to vôbec nie je ľahké. A zvlášť tieto 3 posledné mesiace boli také ťažké ako nikdy v mojom živote. A mi bolo ťažko, veľmi ťažko. Aj som si povzdychal, aj som si poplakal, ale predsa dnes som tu. Ani ja, ani moja manželka sme z toho, že sme boli odlúčení od seba, nezahynuli. Ale Ježiš tu prežíva niečo, že keď sa oddeluje prítomnosť jeho Otca, keď necíti jeho lásku, keď ten, ktorý mu celý život, a nielen život, ale večnosť bol najbližší a aj najdrahší, oddiali svoju prítomnosť, Ježiš na mieste zomiera. A ak Ježiš si vyberie túto cestu, že bude súhlasiť s tým, že pôjde cestou kríža, potom to znamená večné odlúčenie pre neho od lásky Otca. Nám ťažko plne pochopiť, čo sa tu dialo. Ale môžeme chápať, že kto si tam stál, kto si pozorne sledoval každý krok Ježiša Krista a v tejto chvíli mu volá, kričí do uší: prosím ťa, nechaj to tak, na čo si tu vôbec? Toto je môj svet, moja planéta, choď domov, vráť sa k svojmu ocinkovi. Toto všetko nemá vôbec zmysel. Pozri na svojich učeníkov, nikomu na tebe nezáleží. Ani ten tvoj tatino ti neodpovedá. Nikto na zemi, na nebi nepotrebuje tvoju obeť. Toto je moja pevnosť. Choď preč, kým je ešte čas. Ja som si istý, že Satan použil všetku svoju silu. Každý kameň obrátil, aby Ježiša od tejto cesty odviedol. Pretože on dobre rozumie. Teraz, alebo nikdy. Ak Ježiš teraz zomrie ako dôkaz Božej lásky, v dôsledku našich hriechov, potom pre Satana je všetko stratené. A dovoľte, aby som vám pripomenul, že tu nám nejde o scénu z hollywoodského filmu. Tu nejde o Oscary. Tu ide o večnosť. Toto je realita. Reálne pokušenie. Bolo to pokušenie pre Ježiša Krista? Nechať to všetko a odísť?
Tak reálne pokušenie, že tá krvavá zem nám hovorí, aké silné pokušenie to bolo. A keď potom Ježiš Kristus naposledy padá na zem, jeho zmučené srdce sa pevne rozhodne zachrániť teba i mňa bez ohľadu na to, čo to bude jeho stáť. A keď urobil toto rozhodnutie, hovorí Lukáš, že prichádza anjel z neba. Nech si už driemu ospali učeníci. Gabriel bude mať tú prednosť, aby utrel pod z čela Ježiša Krista. Aby mu povedal, drahý majster, cesta je pripravená. Otec prijal tvoje rozhodnutie. Ježiš Kristus sa rozhodol zaplatiť cenu, tú najvyššiu cenu, ktorá znamená, že on zahynie, aby ja a ty sme mohli byť spasení. A výsledok? 12 hodín na to, 12 hodín pozdejšie už visí na kríži. Ruky rozpiaté a pribité, nohy pribité jedným klincom ku krížu. A čo mu zostáva? No musí pomaly dýchať. A tak za každým musí nadvihnúť svoj chrbát, ktorý sa otiera o neopracované, neotesané, drsné drevo kríža. Musí nadvihnúť svoj chrbát, ten, ktorý bol rozdrásaný rímskym bičom. A dovoľte, aby som vám pripomenul, čo je to rímsky bič. To je drevená rúčka, na ktorej sú tenučké prúžky kože, ukončené kostenými alebo železnými guličkami. A týmto rímskym bičom Ježiš Kristus dostal 39 rán. Prečo? 39? Lebo 40 by človeka zabilo. A vojak rímsky, to je špecialista, školený sadista, on sa začína hrať s tým svojim bičom. Keď obeť holú, nahú priviažu k stĺpu, vojak začína svoje barbarské potešenie. A tak švihne bičom, tenké prúžky kože rostnú kožu chrbta a okamžite trhne späť, aby tie guličky rezali chrbát ako žiletka. A znovu, a znovu, a znovu. Až nakoniec celý chrbát je jedna obrovská rozodratá rana, živé mäso. A potom ešte tento Ježiš, než k tomu krížu došiel, musel niesť ten kríž. Samozrejme nie ten kríž, ako ho kreslia umelci, len to vrchné prko. A viete, ako to brvno niesol? Takto. Viete, čo to znamená? Že keď nevládze a padá pod týmto krížom, že ja keď padnem, tak sa zachytím, ale on sa nemal ako zachytiť, keď takto niesol to brvno. No ale teraz Kristus pribitý na kríž musí dýchať. Ako? Celé jeho telo visí na 3 klincoch. Pribitý je tak, aby sa dusil, aby zomrel smrťou zadusením. A on musí nadvihnúť svoju bránicu a tak nič mu iné neostáva, len všetku silu vložiť do rúk, nadvihnúť rozdrásaný chrbát po drsnom dreve kríža a keď sa nadvihne, hrozná bolesť prichádza z jeho pribitých priehlavkov a členkov. Nie div, že po latinsky, keď sa chce povedať slovo krutý alebo mučivý, tak sa povie excruciatus. Čiže má to dočinenia s krížom. A my tam stojíme pod krížom v nemom úžase a uvažujeme nad tým, akú bolesť Kristus musel pre nás vytrpieť. A dovoľte, aby som vám povedal, to je omyl. My si myslíme, že Golgata sa týkala bolesti, telesnej bolesti. My si to totiž myslíme preto, lebo sme nešli najprv do Getsemane, ale rovno na Golgatu. A keď sme išli rovno na Golgatu, potom nemôžeme pochopiť, že na Golgate v
V prípade Ježiša Krista nešlo o telesnú fyzickú bolesť. To hlavné na kríži nebolo fyzické utrpenie. Ak áno, potom ľudia, ktorí boli upálení na hranici, ktorí boli inak mučení, možno prežili viac bolesti ako Kristus. Akokoľvek strašná a hrozná bola jeho bolesť. Nakoniec Kristus umieral na kríži 6 hodín, ale povedzte, čo tí, ktorí umierajú 6 mesiacov na rakovinu? Ak chceme pozrieť na kríž, potom musíme pochopiť, tu ide o čosi viac, než len telesnú bolesť. Tu ide o odlúčenie od zdroja života. Tu ide o výsledok hriechu. Večné oddelenie od Otca, ktorý je zdrojom života. Rozumie tomu Ježiš? Určite. Marek 15:34. A o 9. hodine zvolal Ježiš veľkým hlasom: Eloi, Eloi, lama sabachthani, čo je v preklade: Bože môj, prečo si ma opustil? Prečo si ma zanechal? Prečo si ma nechal samotného? Všimnite si, už nie Abba, už nie oci, tati. Teraz už nie. Teraz už len volá: Bože môj, Bože môj. Jak je to možné? Kristus nikdy takto nehovoril. Prečo si ma nechal tak? Viete, nám sa zdá, že hrešiť to znamená užívať si. Ale kríž nám ukáže, hrešiť to znamená pretrhať putá so zdrojom života. Totiž ten tam na strednom kríži, ten neumiera na ukrižovanie. Rímsky stotník to vedel, Pilát to vedel. Tento človek zomrel príliš skoro na to, aby zomrel od ukrižovania. Tento človek umrel kvôli niečomu inému. Tento človek, ktorý je i Bohom, Ježiš Kristus, umiera preto, lebo na neho boli vložené všetky hriechy, všetkých ľudí, všetkých čias. Ježiš umiera preto, lebo sa na ňom plní proroctvo Izajáša 53. kapitoly. Ježiš umiera preto, lebo ho Otec opustil. Ježiš sa rozhodol, že on bude bez Otca, aby ja som mohol byť s Otcom. Bože môj, prečo si ma opustil? Prečo? Aby dal jasnú odpoveď na to, aký úžasne hrozný je môj hriech. A po druhé, aká predivne nádherná je jeho láska. A keď počujem, ako Kristus na kríži volá: môj Bože, prečo si ma opustil? Potom počujem jeho volať: Bože môj, je toto jediný spôsob, ako je možné zachrániť Daniela? Je naozaj treba na to, aby Daniel bol spasený, toto všetko, aby ja som bol od teba odlúčený? Musí áno pre Daniela znamenať nie pre mňa? Nie naozaj už inej cesty? A z tej nadprirodzenej temnoty obklupujúcej kríž prichádza odpoveď. Áno, pre Daniela a nie pre Ježiša Krista. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani mocnosti, ani prítomnosť, ani budúcnosť, nič nás nemôže odlúčiť od lásky Božej, ktorá je v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Na kríži poznávam, že väčšia ako moje hriechy proti nemu bola jeho láska ku mne. Prečo Ježiš Kristus zomrel? Vy ste pre moje hriechy, ale ja som vám povedal, že poznáme pravdu a nemáme pravdu. Ježiš Kristus zomrel pre svoju veľkú lásku ku mne. Vidíte, on je ten nebeský milenec.
On je tá láska, stelesnená láska, ktorá trvá a vydrží až do konca. George Matheson bol mladý, schopný kazateľ, ktorý sa zalúbil do najkrajšej dievčiny sveta a sníval o tom, aké krásne a šťastné bude jeho manželstvo. A potom prišla tragédia. Tento mladý kazateľ oslepol. A tak oči, ktoré už nikdy nevidia, ostáva mu len ucho, ktoré počuje hlas milovanej bytosti a srdce, ktoré mu ako si hovorí, nie, slepota nemôže znamenať koniec tvojej lásky, koniec tohto nádherného vzťahu. A po prvej tragédii prichádza tragédia druhá. V deň, keď počul kroky milovanej dievčiny, ktorá prichádza bližšie a bližšie, až sa zastavili pri ňom a on počuje slová: vieš, ja som si celú záležitosť premyslela, zvážila a došla som ku záveru, že ja nemám síl na to, že ja sa nemôžem vydať za slepého človeka. A jeho srdce je zdrtené. Niekoľko dní je zmietaný v bolesti, v pochybnostiach. A potom po niekoľkých dňoch hľadá pero, papier a srdce otrasené láskou, ktorá ho opustila, začína písať slova piesne. Taký žiaľ, že ju nemáme v slovenčine. O lásko, ty ma nikdy neopustíš. V tebe chce spočinúť moja znavená duša. Tebe vraciam život, ktorý mám od teba, aby ponorený v oceáne tvojej lásky bol ešte bohatší a plnší než kedykoľvek predtým. Ak dnes chceš vedieť, akú máš cenu, potom choď pod kríž. A tam uvidíš lásku. Lásku, ktorá ťa nikdy nezradí, nezanechá, neopustí. Nechápem plne túto lásku. Ja som nikdy nikoho tak nemiloval. Mňa nikto nikdy tak nemiloval. Okrem Ježiša.